4 štáty centrálnej Európy so svojimi prihraničnými regiónmi tvoria Centrope. Slovensko, Rakúsko, Česko a Maďarsko už pred 7 rokmi nastúpili spoločnú cestu k spolupráci v srdci Európy. O tom, ako táto iniciatíva začala, čo sa podarilo urobiť, ale aj aké má plány, sa dozviete v novom pravidelnom mesačníku Hlas Centrope. Vítajte. 6,5 milióna ľudí žijúcich na hraničnom území 4 štátov, kde os Viedeň-Bratislava predstavuje najsilnejší rozvojový potenciál starého kontinentu, doplnený o mestá nadregionálneho významu Brno a Děr. To je región Centrope, 4 štáty, 4 jazyky, 4 smerovania krajín, ktoré dnes hľadajú spoločné ciele, ako zotierať hranice, no najmä tie zakorenené v ľuďoch. Kde sú začiatky zbližovania 4 národov? Základ tejto výbornej, skvelej myšlienky vybudovať jeden silný konkurencieschopný región môžeme hľadať v roku 2003. Začali vtedy rozhovory medzi primátormi Viedne a Bratislavy na základe štúdie OECD o metropolitnom regióne alebo priestore medzi Viedňou a Bratislavou, a to bol vlastne taký kick, ten štart toho, aby začala vznikať vlastne táto myšlienka a rozrastať sa, až na základe vlastne týchto rozhovorov sa začali pripájať aj susedné regióny a mestá 4 štátov, to znamená Slovenska, Česka, Maďarska a Rakúska, aby vytvorili vlastne takúto silnú politickú iniciatívu. Tá vyústila do memoranda o spolupráci v septembri 2003 v Kidze, kde 16 politici, teda miest a regiónov, podpísali dohodu o tom, že chcú takýto región budovať. Nálada bola vtedy veľmi optimistická, lebo to bolo prvýkrát, čo sa stretlo v takom veľkom zložení, v podstate tak vysoko politicky postavené grémium predstaviteľov zo všetkých 4 krajín, a teda prihraničných regiónov. A možno bola viac euforická ako dneska po 7 rokoch. Celá tá iniciatíva bola podložená veľmi intenzívne štúdiou OECD, ktorá vlastne na veľmi takej úrovni, ktorá je vo svete akceptovaná, prezentovala región Bratislava Viedeň ako jeden z najpotenciálnejších regiónov Európy a aj naznačila určitý taký okolitý rámec regiónu, ktorý spadá do tohto takého spádového územia, a preto aj bola tá snaha trošku širšie tento región zachytiť aj v tejto iniciatíve. Na začiatku bolo potrebné skorej sa rozhodnúť spolupracovať, a 12 subjektov samosprávy, kde sú najrôznejšie vplyvy, každé voľby prinesú iný vietor a iné priority, je veľmi ťažké, a aj sa to ukazuje, že tie jednotlivé témy, ktoré sa v podstate ako priority dali, tak majú rôznu intenzitu rozpracovanosti. 7 rokov spoločného smerovania prinieslo viacero výstupov. Z pohľadu politických reprezentantov slovenských žúp a miest sú práve prihraničné regióny doslova odsúdené na spoluprácu. Toto je projekt, do ktorého je Bratislava zapojená, sú do ňoho zapojené aj ďalšie regióny, to znamená Bratislavský samosprávny kraj, Trnavský samosprávny kraj, a je to územie, ktoré zahŕňa asi 6 miliónov obyvateľov, čiže veľmi ekonomicky zaujímavé, zahŕňajúce Českú republiku, Rakúsko, Maďarsko a Slovensko. My máme záujem byť v tomto projekte aktívni, predkladať projekty, hľadať spoločné riešenia s partnermi, pretože si myslíme, že územie, v ktorom Bratislava sa nachádza a ktoré pokrýva projekt Centrope, je veľmi, veľmi perspektívne. Centrope je jeden projekt cezhraničnej spolupráce regiónov, ktoré majú nielen vzájomnú hranicu, ale aj vzájomnú spoločnú históriu a kultúru. Jedná sa o projekt spolupráci v podstate Bratislavskej župy, Juhomoravského kraja, prihraničných rakúskych regiónov a Maďarska, ktorého zmyslom je vytvorenie spoločného priestoru myšlienok, spoločnej identity, spolupráce, ale nielen to, ale aj spoločnej zodpovednosti za budúcnosť. Centrope projekt sa riadi výborom, riadiacim ktorého členmi sú zástupcovia všetkých organizácií, respektíve týchto krajov. Stretávame sa pravidelne, úlohy sú rozdelené, my máme prioritu turizmus a kultúru, a v tejto sa sme veľmi aktívni, pretože veríme tomu, že práve tento lokálny turizmus, ktorý tento priestor vytvára a ponúka, je odpoveďou na potreby našeho kraja.
Dôkazom toho, že rozvoj turizmu nie je len témou klubových debát, je aj rozhodnutie bratislavských krajských poslancov. Tí na svojom rokovaní schválili projekt Za mostom, ktorého cieľom je vybudovanie prihraničnej cyklotrasy od Devínskej Novej Vsi až po Vysokú pri Morave. Chceme dať do prevádzky v rámci Bratislavskej župy tretiu takú silnú cyklotrasu hodnú pre rodiny s deťmi, a to je práve pozdĺž rieky Moravy. To znamená, ten existujúci projekt Eurovelo 13 naozaj začať naplňať. K tomu patrí naozaj vybudovanie istých parkovísk, vybudovanie istých turistických atrakcií. Tam sme sa rozhodli, a včera ste to boli viacerí svedkami, rozhodli sme sa, že naozaj požiadame ministerstvo obrany, aby nám predisponovalo 7 bunkrov, ktoré sme vybrali v rámci našich výjazdov, ktorých aj súradnice sme samozrejme odovzdali, a tam nám slúbili práve plnú súčinnosť tak, lebo je podmienkou, aby sme mohli čerpať eurozdroje na tento projekt, je samozrejme, že to bude vo vlastníctve župy, že to bude vysporiadané, čiže to je taký prvý krok. Druhý krok sa udial práve teraz, ten projekt bol schválený a naozaj nám zakladá nárok, pokiaľ budeme samozrejme úspešní, a k tomu práve tieto kroky smerujú, na 750 000 eur. To znamená, že naozaj to okolie tej cyklotrasy, celých tých 52 km môže byť vo veľmi, veľmi kvalitnej a atraktívnej úprave. Je to projekt, ktorý potrvá niekoľko rokov. Jeho obsahom je vybudovanie infraštruktúry cyklistickej a turistickej pozdĺž cyklotrasy od Devínskej Novej Vsi až po Vysokú na Morave. Budú sa opravovať bunkre z vojny, ktoré sú veľmi atraktívne turistické ciele. Budú sa budovať cyklostojany, infostánky, parkoviská, múzeum železnej opony v Lápači tak, aby ľudia, ktorí sem prídu, mali možnosť nielen športového, ale aj kultúrneho zážitku. Zároveň to chceme spraviť tak, tento projekt, aby bol nielen pre športovcov, cyklistov, ale aby bol atraktívny aj pre rodiny s malými deťmi. Iniciatíva Centrope sa dostáva aj pod kožu mestských samospráv. V rámci Slovenska významnú rolu zohráva popri bratislavskej župe aj Trnavská, na čele s Tiborom Mikušom. Bavili sme sa o tom, ako samozrejme zlepšiť spoluprácu slovenských samosprávnych krajov, ako sa zapojiť do tvorby európskych politík, ako efektívnejšie tvoriť, povedzme, regionálne politiky, čo sa týka inovácií, podpory malého stredného podnikania a samozrejme povedzme aj regionálne politiky, ktoré súvisia s odpadovým hospodárstvom a energetickým surovinovým zhodnotením odpadov. Prioritou pre tento kraj sú obnoviteľné zdroje, podpora rozvoja kooperačných sietí, podpora rozvoja priemyselných klastrov a investície do infraštruktúry turizmu. Mesto Trnava sa chce zamerať najmä na podporu inovačnej infraštruktúry, a teda vybudovanie autoklastra a regionálneho inovačného centra. Urobme si však v iniciatíve Centrope poriadok, na ktoré oblasti sa spolupráca zameriava. Po nejakom období sa ustalili také 4 hlavné, ktoré sa zadefinovali ako tie, ktoré naozaj potrebujú cezhraničnú koordináciu. Je to jednak znalostný región, jedna téma, druhá je infraštruktúra, to znamená prepojenie vzájomné aj v rámci bežnej teda nejaké cestnej železničnej infraštruktúry, ale aj napríklad veľmi silne z pohľadu rozvoja urbánneho a rozvoja kraja ako takého. Tretia je ľudský potenciál, ľudský kapitál, kde je široká tiež spektrum od politiky zamestnanosti, kde veľmi výrazne teda zohrávala téma, že boli určité obmedzenia na rakúskom trhu po vstupe do EÚ. A tá štvrtá je téma turizmus a kultúra, ktorú práve slovenská strana manažuje teraz posledné 2 roky. Ja by som ani nepovedala, že ten cieľ by malo byť písať projekty a vyťahovať z Bruselu peniaze, ale práve tá šanca v 4 štátoch v tom prihraničí, v tom prieniku vytvárať naozaj spojenectvá, či je to na úrovni hospodárskej, to znamená investorskej, alebo na základe toho aj priestor pre trh práce, kvalifikovanú pracovnú silu, ktorú vlastne tu práve v tomto priestore nájdeme naozaj špičkovú, či je to v Rakúsku, na Slovensku, v Česku, v Maďarsku, veď to sú tie projekty o inováciách, o výskumníctve, ale potom je to samozrejme aj prienik v infraštruktúrnych projektoch, ale tú infraštruktúru nemusíme chápať len na úrovni tej klasickej infraštruktúry, budovanie komunikácií, ale je to ochrana životného prostredia, je to ochrana vôd, celá problematika bývania,
Posledná, teda taká prierezová spolupráca vzniká na úrovni voľnočasových aktivít, teda cestovného ruchu, cestovného priemyslu, kultúrnych podujatí a teda celej tejto sféry. Okrem kultúrnej výmeny a spolupráce v oblasti turistického ruchu vidí prvý muž Bratislavy šancu na spoluprácu aj v doprave. Ak si zoberiete, že sa vlastne riešia otázky prepojenia Bratislavy a Viedne, je to téma vybudovania 0. okruhu okolo Bratislavy, ktorý by ale mal mať napojenia napríklad na rakúskej strane, mal by mať napojenia na diaľnicu D2. To znamená, toto môže byť jeden projekt, kde napríklad budeme hľadať v rámci tohto projektu peniaze na to, aby sme zafinancovali prepojenie cez rieku Moravu, ktoré spojí cestu S8, ktorá má ísť z Viedne smerom na Bratislavu a náš 0. okruh, pretože bez tohto spojenia tie cesty by nemali až taký význam, ako by mali, keď sa to spojenie vybuduje. Čiže doprava, životné prostredie, ale aj oblasť znalostí, teda znalostnej ekonomiky. Toto sú veci, s ktorými počítame. Po príklady dobrej praxe netreba chodiť ďaleko. Dnes už zrejme nie je Bratislavčana, ktorý by nepoznal lodnú prepravnú cestu Twin City Liner, ktorá spája Dunajskou cestou obe hlavné mestá Slovenska a Rakúska. Aktualitou je tvorba verejného informačného portálu so zameraním na turizmus. Práve na tomto webe nájdete každú akciu, ktorá sa v regióne Centrope bude konať. Už žiadne pracné vyhľadávanie či plánovanie výletov. Všetko nájdete na novej webovej adrese. O nej však až na budúce. Prvá relácia sa končí, verím, že vás zaujala. Už teraz pre vás pripravujeme jej pokračovanie, v ktorom sa dozviete viac podrobností aj o pripravovanom turistickom webe. Želám vám príjemné dni, dovidenia.